Majko máme na nerežať, nemá sa ukázať, šlíky má mať poriadne, hej, šlíky oblečený a Maťa ďatko vedania, ale oni nepomíli žiadne gajky, ja nevidím gajky. Tak to vnímal toho Bakratého, to mi to zle pripadalo, už keď som ho videl, už sa mi nožík vo vrecku otváral. Nevedel sa postarať o našu Martinku, je to krásavica z Hollywoodu. Prišla tam chudiatko oblečená krásne a išla skoro bez gaťkov, čo je to všetko asi pokradli tam, lebo hej, mobil ukradli a nevedela chudiatko, čo má ani robiť, kde čo je. On tam nemal nič, chudiatko, na ľani si ako tam ona ležala, on on má vedľa neležať, nemá sa ukázať, slipy má mať poriadne, hej, slipy oblečený a Maťa chudiatko vedľa on je nepopilný, žiadne gaťky, ja nevidel u nej gaťky, pod prsenku som nevidel, Maťku tam bolo treba ukázať, do spodku až na ohne a on ja neviem, čo on u nej videl, čo chcem, kde má dať dánu do hnoja, sa mu nepáčila tak si mali skútej cez starej dánu. Jo, vlastne je. Odjebete plyn a poďme za videl, čo chcem, kde má dať dánu do hnoja, sa mu nepáčila tak si mali skútej cez starej dánu. Nevedel sa postarať o našu Martinku, je to krásavica z Hollywoodu. Krásavica z Hollywoodu. To je najlepšie, že čo neviem. Čo má ani robiť, kde čo je. Tak sa v živote nepríde. Žena do voza a do koša, to som určite, to vie u nás celý Martin, to si myslím. Som žena pre každú somarinu. Či do roboty, či na posedenie.